Počas poslednej septembrovej soboty sa neveľká obec Livinské Opatovce, ležiaca v údolí potoka Livina, rozrástla o zvedavých návštevníkov. Dôvodom zvýšeného záujmu rodákov, príbuzných, priateľov a známych, ale i vzácnych hostí boli oslavy 900. výročia prvej písomnej zmienky o obci Livinské Opatovce. Existencia o osídlení tohto územia je písomne doložená v Zoborskej listine z roku 1113, kde sú pomerne presne popísané hranice jednotlivých majetkov opáctva. V sobotu ráno sa domáci spoluobčania prebúdzali do slávnostného dňa, ktorý začínal na poludnie slávnostnou svetou omšou v rímskokatolíckom kostole svätej Kataríny Alexandrijskej z 19. storočia. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Je s duchom tvojim. Tak, bratia a sestry, dovolte, aby som dnes na tomto mieste privítal vzácnych hostí. Môžem povedať, že tam nie sú hostia, ale skôr domáci, lebo sú to kňazi, ktorí tu pôsobili alebo pochádzajú teda z tejto farnosti. A som rád, že sme sa dnes mohli zísť pri tejto vzácnej príležitosti, keď slavíme v Livinských Opatovciach 900. výročie prvej písomnej zmienky. Nech aj táto svätá omša nám všetkým prinesie veľa užitku do našich životov. Srdečne vítajte, všetci vzácni hostia. Je dôvod k oslave, aby každý z nás, ktorý tu žije, alebo ktorý nejakým spôsobom krvným sem patrí, že chce pri týchto obecných oslavách byť účastný na tej dôležitosti, akým je práve Boh. Všemohúci Bože, sviatostným chlebom života nás vyslobodzuješ z pút hriechov a obnovuješ v nás duchovnú silu. Daj nám milosť, aby v nás stále rástla nádej na večnú slávu.
Skrze Krista nášho Pána. Vzácni naši hostia, sme nesmierne šťastní, že ste prijali naše pozvanie a prišli ste medzi nás. Nie je to tak dávno, keď obec Livinské Opatovce bola aj vašim domovom, aj keď len na krátky čas. Chceme, aby ste vedeli, že sme na vás nezabudli a tešíme sa z vašej prítomnosti. Prajeme vám veľa zdravia, šťastia a Božej milosti. Ale veď máme spoločný cieľ utrojediného Boha. A tam už potom budeme na veky. A bez bolesti, bez starosti. Tam už nebudeme vyprávať o svojich chorobách a o svojich problémoch, ale budeme sa radovať a tešiť z toho, čo nám Boh pripravil. A Ježiš nám o tom porozprával, že to bude obrovské prekvapenie pre každého z nás. Tešíme sa na to stretnutie. Tým, ktorí teda odišli do tohoto cieľa, prajme im, aby požívali to, čo verili, a my, keď naša svieca života dohorí, aby sme boli v ich spoločenstve. A nie len s nimi. So všetkými, ktorí v zdravom rozume uverili Bohu, žili podľa Jeho zákona a tešili sa z každého dňa, ktorý nám Boh dáva. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu ďaká. Slávnostne naladení účastníci osláv sa po svätej omši vybrali v sprievode obcov na čele s vykrojovaným folklórnym súborom Drienovec až do vonkajšieho areálu obecného úradu za lákavým kultúrnym programom. Deväťsto rokov je veľmi dlhá doba, počas ktorej sa na tomto území vystriedalo viacero generácií. Každá z nich bola svojím spôsobom jedinečná a neopakovateľná. Obec sa formovala a vyvíjala deň po dni až do dnešnej podoby. 900. výročie si zaslúži zastaviť sa a zaspomínať na minulosť. Keď som počúval slova vašej pani starostky, tak musím konštatovať, že som veľmi rád, že ona patrí do tejto rodiny práve preto, že ona sa snaží spolu zastupovať